Naša obeť! Zabij ho! Obeť číslo 2! Ale nevzdávaj. Trošku fail, nemyslíš? Nie, ale som videl, že si išiel čupnú, to mi hovorilo, že mám hlavu. Dobre, nahrávam. Daj nič hlavu. Zoli, čo myslíš? Dáš to? Dáš to? Dávaj. Makaj. Odrazím sa od teba, dobre? Zoli, dáš to? Dávaj do hlavu. Eha. Great. Počkaj, sme traja ešte. Môžeme ísť ešte traja, ešte aj dalej. Maťo, pozdrav divákov na YouTube. Ale nie je to o nič lepšie, čo sme my na Guja Palagu s bicyklami robili.